Domka Zvolen a sa predovšetkým venuje mladým ľuďom, ale aj deťom, a to približne vo veku od tých 5 do toho vysokoškolského veku nejakých 26 rokov. Cieľom Domky je vytvárať im priestor pre angažovanosť a ponúka im dôveru, zodpovednosť a podporu. Všetko to prispôsobujeme ich veku a schopnostiam. Tiež našou hlavnou úlohou je z nich vychovať dobrých kresťanov, ale aj statočných občanov. Všetko to naväzuje na výchovnú skúsenosť svätého Dona Boska, ktorý bol vychovateľom a kňazom, taktiež aj zakladateľom Salesiánov. Peniaze, ktoré vyzbierame z 2%, by sme hlavne chceli použiť na podporu animátorov pre ich vzdelávanie. Či to sú už animatorské školenia alebo mediálne školenia. Taktiež na cestovné, čiže doprava na tie školenia. A zvyšné peniaze, ktoré sa zvýšia, chceme použiť na akcie. Či už na pomôcky, na ceny pre naše deti, ale určitá časť pôjde aj na tábory. Ak ste sa rozhodli nás podporiť, a všetky informácie, ktoré potrebujete pre vyplnenie tlačiva 2%, nájdete na stránke www.zvolen.domka.sk.